Milí bratia a sestry, dnes vám chcem povedať niečo, čo mi ukázal Pán. Týka sa to prioritne žalmov, ale nie len. Takže budeme čítať zo žalmov. A verím, že to bude pre vás také povzbudenie a taká radosť. Ale na druhej strane aj možno verím, že vám to dá aj nejaké také obohatenie ku tomu, ako sa máme pripravovať na Pánov príchod. Takže keď si otvoríme žalmy, pôjdeme hneď do prvého žalmu a ja budem teda čítať z evanjelického prekladu. Pôjdem rovno do 3. veršu. Bude ako strom zasadený pri vodných tokoch, čo načas dáva ovocie a jeho listie nevedne. A všetko, čo robí, sa vydarí. Predtým teda, prvý a druhý, blahoslavený muž, ktorý nechodí podľa rady bezbožníkov, na ceste hriešnikov nestojí a v kruhu posmievačov nesedí. Ale v zákone Hospodinovom má záľubu. O jeho zákone rozíma dňom, nocou. Čiže títo ľudia budú zasadení ako strom pri vodných tokoch, čo načas dáva ovocie a jeho listie nevedne. A všetko, čo robí, sa vydarí. 6. verš. Lebo vie Hospodin o ceste spravodlivých, ale cesta bezbožných vedie do záhuby. Druhý žalm. Prečo sa búria národy a ľudia vymýšľajú daromnosti? Zoskupujú sa zemskí králi a kniežatá sa spolu radia proti Hospodinovi a proti jeho pomazávanému. 3. verš. Spretrhajme ich okovy a zhoďme zo seba ich putá. 6. verš. Ja sám som ustanovil svojho kráľa na Sione, na svojom svetom vrchu. 9. verš. Roztlčieš ich železným prútom, rozbiješ ako hlinenú nádobu. 5. žalm. 3. verš. Pozoruj hlas môjho volania, král môj a Boh môj, lebo k tebe sa modlím. 6. verš. Chvastaví nesmú sa ti postaviť pred oči. Ty nenávidíš všetkých, ktorí pášu neprávosť. 9. Hospodine, veď ma vo svojej spravodlivosti pre tých, čo za mnou sliedia, urovnaj svoju cestu predo mnou. 7. žalm. Bože môj, zachráň ma pred všetkými mojimi prenasledovateľmi a vytrhni ma. 3. Aby ma neroztrhali ako lev, keď odlečie a nebolo by záchrancu. Ak som zle spravil svojmu priateľovi, ak som bez príčiny vyplienil protivníka, 6. Nech prenasleduje ma nepriateľ, nech dostihne a do zeme zašliape mi život a česť mi zdeptá do prachu. 9. Hospodin bude súdiť národy. Súď ma, Hospodine, podľa mojej spravodlivosti a nevinnosti. 9. žalm. 3. verš. Budem sa z teba radovať a jasať, ospievam tvoje meno najvyšší. 6. Karhal si pohanov a bezbožného zahubil, na večné veky vytrel si ich meno. Nepriateľom je koniec. 9. On bude v spravodlivosti súdiť svet, národy rozsúdi v pravosti. 12. 12.6. Pre útlak biedných, pre ston chudobných teraz povstanem, vraví Hospodin. Poskytnem spásu tomu, kto po nej túži. Čiže to je 12. žalm, 6. verš. 9. I keď bezbožní chodia z vôkol vôkoj a keď u ľudí sa vzmáha podlosť. 13. žalm. 3. Dokedy mám nosiť starosť v duši? Dokedy sa bude nepriateľ môj vypínať nado mnou? 6. Ale ja dúfam v tvoju milosť. Nech moje srdce plesá nad tvojou pomocou. Spievať chcem Hospodinovi, lebo mi dobre učinil. 16. žalm. Časť 2. verša. Ty si môj Pán, niet pre mňa šťastia mimo teba, hovorím Hospodinovi. 3. verš. Vo svätých, čo sú v krajine, a v slávnych mávam všetkú záľubu. 6. verš. Na utešených miestach pripadla mi výmena a veľmi sa mi páči môj podiel. Predtým je 5. verš. Hospodin je mojím dedičným údelom a mojím kalíchom. Ty mi zaručuješ môj podiel. A 9. verš. Preto sa teší moje srdce a jasá moja duša. Aj moje telo prebývať bude bezpečne. 17. žalm. 2.
Od teba nech vyjde súd o mne, nech tvoje oči vidia, čo je správne. 3. verš. Preskúmal si mi srdce, prehliadol ma v noci, preskúšal si ma, no nič nenachádzaš. Zaumienil som si, že sa moje ústa neprehrešia. 6. verš. K tebe volám, lebo ma vypočuješ, Bože. Nakloň ku mne svoje ucho, počuj moju reč. Ukrý ma v tôň svojich krídel. Časť 8. 9. Pred bezbožníkmi, čo pášu na mne násilie, pred mojimi nepriateľmi, čo ma dychtivo obkľučujú. Krásne 18. žalm. Vrúcne ťa milujem, Hospodine, moja sila. Hospodin, 3. verš. Hospodin, moja skala, hrad môj a môj vysloboditeľ. Môj Boh je moje bralo. V neho dúfam, môj štít, roh mojej spásy, moja pevnosť. 5.6. Obkľúčili ma putá smrti a prúdy záhuby ma predesili. Ovinuli ma putá podsvetia, osídla smrti zastihli ma. V úzkosti svojej volal som na Hospodina, kričal som na svojho Boha, zo svojho chrámu počul hlas môj a môj krik pred ním prenikol mu k ušiam. 8. verš. Tu pohla sa a zatriasla zem a zachveli sa, pohli vrchov základy, lebo splanul hnevom. 9. Dym sa mu valil z nozdier, žieravý oheň z jeho úst, žeravé uhlíky blčali z neho. Naklonil nebesá, zostúpil a mrákavu mal pod nohami. Niesol sa na cherubovi a letel, vznášal sa na krídlach vetra. 17. Z výsosti siahol, uchopil ma a vytiahol z veľkých vôd. 20. On vyviedol ma na voľnosť, vytrhol ma, bo si ma obľúbil. 19. žalm. 3. verš. Deň dňu odovzdáva zvesť, noc noci podáva poznanie. 6. Ono vychádza ako ženích zo svojej izby, teší sa ako hrdina, že pobeží dráhou. 9. Hospodinové nariadenia sú pravdou, potešujú srdce, Hospodinov príkaz je jasný, osvecuje oči. 12. Aj sluha tvoj sa dáva nimi napomínať. Kto ich zachováva, má hojnú odmenu. 20. žalm. 3. verš. Nech ti pošle pomoc zo svätyne a to podopiera ťa zo Siona. 6. Nech zaplesáme nad tvojou spásou a v mene nášho Boha vstýčime zástavu. Nech ti Hospodín splní všetky želania. 9. Oni klesnú a padnú, ale my vstaneme a budeme sa držať. 21. žalm. 3. verš. Vyplnil si mi túžbu srdca a neodoprel si mu žiadosť jeho úst. 6. Veľká je jeho sláva pre tvoju pomoc, dôstojnosť a velebu si vložil na neho. 9. Tvoja ruka nájde všetkých tvojich nepriateľov, tvoja pravica nájde tvojich neprajníkov. 22. 20. Ale ty, Hospodine, nevzďaľuj sa. Ty, sila moja, poponáhľaj sa mi na pomoc. 26. Z teba pramení moja chvála vo veľkom zbore, vyplním svoje sľuby pred tými, čo sa ho boja. 29. Lebo Hospodinovi patrí kráľovanie, on je vladárom nad národmi. Len pred ním sa budú skláňať všetci, čo spia v zemi, pred ním sa pokorí každý, kto zostupuje do prachu a nemôže si dušu živú zachovať. Potomstvo bude slúžiť jemu, o Pánovi sa bude rozprávať budúcemu pokoleniu a hlásať budú jeho spravodlivosť ľudu, ktorý sa narodí, že on to učinil. 23. žalm. 3. verš. Dušu mi občerstvuje, po spravodlivých cestách vodí ma pre svoje meno. 6. Len dobrota a milosť bude ma sprevádzať po všetky dni môjho života a bývať budem v dome Hospodinovom dlhé časy. 24. 3. Kto smie vstúpiť na vrch Hospodinov a kto sa postaviť na jeho svetom mieste? 6. Toto je pokolenie tých, čo sa na neho dopytujú, čo teba hľadajú, ó Bože Jákobov. Sela. 9. Ó brány, pozdvihnite svoje hlavy a zdvihnite sa, večné vráta, aby mohol vojsť kráľ slávy. 25. žalm. 3. verš. Nevíde na hanbu nik z tých, čo očakávajú teba. Na hanbu výjdu tí, ktorí sú neverní bez príčiny.
6. Ó Hospodine, pamätaj na svoje zľutovanie, na svoju milosť, lebo tie sú od vekov. 20. Zachráň mi dušu a vytrhni ma, nech nie som zahambený, lebo v teba dúfam. 26. žalm, 3. verš. Lebo mi tvoja milosť bola pred očami, chodil som v tvojej pravde. 6. Umývam si ruky v nevinnosti a chodím vôkol tvojho oltára, ó Hospodine. Milujem obydlie tvojho domu, Hospodine, a miesto, kde tvoja sláva prebýva. 9. Neber mi dušu s hriešnikmi, ani môj život s mužmi krvilačnými. 27. žalm, 3. verš. Keby sa rozložil proti mne tábor, moje srdce sa nebojí. A keby sa aj vojna strhla proti mne, aj vtedy dúfam. 5. Lebo ma skrie vo svojom stane v deň pohromy, schová ma v skrýši svojho stánku, vyvýši ma na skalu. 6. A teraz sa mi hlava povýši nad mojich nepriateľov vôkol mňa a ja obetovať budem v jeho stane obete s plesaním. Spievať a hrať budem Hospodinovi. 9. Neskrývaj svoju tvár predo mnou, neodmietaj s hnevom svojho služobníka. Ty si mi býval pomocou, nezavrhni a neopusť ma, ó Bože mojej spásy. 28. žalm, 3. verš. Nestrhuj ma s bezbožnými a s páchateľmi neprávostí, ktorí vľúdne hovoria s blížnymi, lež nešľachetnosť majú v srdci. 6. Požehnaný je Hospodin, lebo vyslyšal hlas mojich úpení. 9. Spas ľud svoj a požehnaj svojmu dedičstvu, buď mu pastierom a nos ho na veky. Žalm 31, 3. verš. Nakloň ku mne svoje ucho, rýchlo ma vytrhni. Buď mi ochranným bralom a ohradeným domom, aby si ma zachránil. 6. Do tvojej ruky porúčam svojho ducha, ty si ma vykúpil, ó Hospodine, Bože verný. 9. Nevydal si ma nepriateľovi do rúk, na šíru plochu postavil si moje nohy. 13. verš. 15. Ale ja tebe dôverujem, Hospodine, hovorím, ty si môj Boh. V tvojej ruke sú moje časy, vytrhni ma z rúk mojich nepriateľov a naháňačov. 20. Aká hojná je tvoja dobrota, ktorú si odložil tým, ktorí sa ťa boja. Dokázal si ju na tých, ktorí sa pred ľuďmi k tebe utiekajú. Čiže tu máme 15. 16. verš, zaujímavý. Žalm 32, 6. verš. Preto nech sa ti modlí každý zbožný v čase, keď ťa možno nájsť. Záplavy veľkých vod ho nedosiahnu. Pamätáte, v Zjavení Jána máme písané o vodách. 22. žalm pokračuje. 20. Aká hojná je tvoja dobrota, ktorú si odložil tým, ktorí sa ťa boja. Dokázal si ju na tých, ktorí sa pred ľuďmi k tebe utiekajú. Ty v skrýši svojej tváre ukrieš ich pred zákernosťou ľudí a schováš ich pod prístrežkom pred škriepkou jazykov. Požehnaný Hospodin, lebo mi predivne prejavil milosť v čase súženia. Vo svojom rozrušení som riekol, som odrezaný od tvojho dohľadu, ale si počul moje hlasné prosby, keď som k tebe volal. Milujte Hospodina všetci jeho zbožní. Hospodin zachováva verných, ale nadmieru odpláca tomu, kto si počína pyšne. Zmužili buďte, nech sa upevní srdce všetkých vás, ktorí očakávate na Hospodina. 34. žalm. Nech sa mi chváli duša Hospodinom, nech čujú pokorní a zaradujú sa. 6. Tí, čo na neho hľadia, zažiaria, tvár sa im nezapíri. 8-9. Anjel Hospodinov táborí vôkol tých, čo sa ho boja a zachraňuje ich. Okúste a spoznajte, že dobrý je Hospodin. Blahoslavený je muž, čo dúfa v neho. 20. Mnoho bied má spravodlivý, lež zo všetkých ho vytrhuje Hospodin. Žalm 37, 3. Dôveruj Hospodinovi a čiň dobre, bývaj v krajine, pravdu ostríhaj. Raduj sa v Hospodinovi a dá ti, po čom ti srdce túži. 6. Vyvedie tvoju pravdu ako svetlo a tvoje právo ako jasné poludnie. 9. Lebo zlosinovia budú vyťatí, no dúfajúci v Hospodina vlastniť budú zem. 20. Lebo bezbožníci zahynú a nepriatelia Hospodinovi ako pôva plúčín rozplynú sa v dym, pominú. 29. Krajinu budú vlastniť spravodliví, naveky budú
v nej prebývať. Žalm 40, 3. verš. Vyzdvihol ma zo záhubnej jamy, z bahna a blata. Na skalu postavil moje nohy a upevnil mi kroky. Čiže 44. Vložil mi do úst novú pieseň, chválospev nášmu Bohu. Mnohí to uvidia a budú sa báť a budú dúfať v Hospodina. 6. Mnoho svojich divných skutkov a úmyslov voči nám si uskutočnil. Hospodine, Bože môj, niet tebe rovného. Ak by som ich mal zvestovať a vyrozprávať, viac by ich bolo, než možno spočítať. Čiže tu je už zaujímavé 44. Žalm 42, 3. verš. Duša mi žizni po Bohu, po živom Bohu. Kedy pôjdem a uzriem Božú tvár? 6. Prečo si sklesla duša moja a zmietaš sa vo mne? Očakávaj Boha, lebo ešte ďakovať budem jemu, spaseniu svojej tváre, svojmu Bohu. Žalm 43, 3. verš. Zošli svoje svetlo a svoju pravdu. Oni nech ma vedú a privedú na tvoj svätý vrch a ku tvojim príbytkom. Aby som pristúpil k Božiemu oltáru a k Bohu svojho radostného plesania a na harfe ťa oslavoval, Bože, Bože môj. Čiže tu vidíme zase tú štvorku, čiže 43, 4 a máme tam vlastne ten spev na harfe. Žalm 44. Otcovia naši nám rozprávali o skutku, ktorý si vykonal za ich dní, za starodávnych dní. 3. verš. Ty sám vlastnou rukou vyhnal si pohanov a ich si osadil, skazil si národy, ich si však prepustil. 6. verš. My s tebou porazíme svojich protivníkov, v tvojom mene pošliapeme svojich nepriateľov. 9. verš. Bohom sa neprestajne chválime a tvoje meno oslavovať chceme na veky. Séla. 47. žalm, 3. verš. Lebo Hospodin najvyšší vzbudzuje bázeň, nad celou zemou je veľký král. 6. verš. Boh vystúpil hore za víťazného pokriku, Hospodín za zvuku trúby. 9. Boh nad národmi kráľuje, Boh sedí na svojom svetom tróne. 48. Veľký je Hospodin a hoden chvály v meste nášho Boha, jeho svätý vrch. Čnejúci tak krásne je celej zeme rozkošou. Vrch Sion, severný to výbežok, je mestom veľkého kráľa. To bol 3. verš. Boh v jeho palácoch sa osvečuje ako ochranný hrad. Lebo hľa, králi sa zišli, pritiahli pospolu. 6. Videli to a úžasli, zmiatli sa a utiekli. Triaška ich tam pochytila a bôle ako rodičku. Taršíšské lode si rozbil východným vetrom. 9. Ako sme počuli, tak sme aj videli v meste Hospodina mocností, meste nášho Boha. Boh upevnil ho na veky. Séla. Žalm 50, 3. verš. Prichádza Boh náš, nemlčí, oheň pustoší pred ním a vôkol neho to veľmi buráca. On zhora volá na nebo a na zem, aby súdil svoj ľud. Zhromaždite ku mne mojich zbožných, čo uzavreli so mnou zmluvu pri obeti. 6. Nebesá hlásať budú jeho spravodlivosť, lebo Boh sám je sudcom. Séla. Teraz 15-16. Vzývaj ma v deň súženia, vytrhnem ťa a ty ma budeš oslavovať. Lež bezbožnému vraví Boh, akým právom odriekaš moje ustanovenia a berieš do úst moju zmluvu. A pokračuje, keď nenávidíš napomenutie a moje slová hádžeš za seba. To boli žalmy a teraz poďme do Joela, proroka, 2. kapitola, 1. verš, 1., 2., 3. a 6. Zatrúbte na roh na Sione, na poplach kričte na mojom svetom vrchu, nech sa trasú všetci obyvatelia krajiny, lebo prichádza deň Hospodinov. Áno, blízko je deň tmy a temnoty, deň oblakov a mrákavy. Ako raný úsvit po vrchoch rozprestiera sa početný a mocný ľud, akého nebolo od vekov, ani po ňom nebude až do čias najvzdialenejších pokolení. Teraz 3. verš. Pred ním zožiera oheň, za ním spaľuje plameň. Ako záhrada Éden je pred ním celá krajina a za ním pustá púšť. A nič neutečie pred ním. 6. verš. Národy sa zvíjajú pred nimi a všetky tváre planú strachom. A táto kapitola 2. Joela pokračuje 15. a 16. verš.
Zatrúbte na rok na Sione, zasvete pôst, zvolajte slávnostné zhromaždenie. Zhromaždite ľud, posvete zbor, zvolajte starších, zhromaždite deti i dojčatá. Nech vyjde ženích zo svojej izby i mladucha zo svojej komórky. No a teraz si vysvetlíme, a budeme pokračovať aj ďalšími veršami, ale teraz si vysvetlíme trochu čísla veršov. 3 nechám na neskôr, ale vysvetlíme si 6, 15, 16, 20, respektíve 26. No a začnem vlastne tým, že mne sa dlhodobo, no môžem povedať roky, vyskytovali rovnaké čísla. Ja to spomínam dosť často a tvrdím to na základe svojej osobnej skúsenosti, že Pán veľmi so mnou komunikuje cez čísla, ako môžete vidieť. A čísla, ktoré som dlhé obdobie, teda roky videla, tak okrem 144, tak to boli aj čísla 651, respektíve 561, 156, kombinácia týchto čísel. Čiže 5, 6, 1, respektíve 15, 16. A bolo to pred rokmi, no ale nevedela som teda porozumieť tej symbolike, ale až postupom času mi to Pán ukázal. A najprv som pochopila teda 1, 4, 4, a potom zostávalo, že čo je 5, 6, 1. A má to súvis, myslela som si teda, že to má súvis s tou mojou pani učiteľkou, ktorú som spomínala v jednom videu, pretože, vysvetlím vám to prečo, pretože majú 2 autá v rodine, na ktorých teda jazdieva, a na jednom majú špezetku 144 a na druhom 651 alebo 561. Proste túto kombináciu. A dokonca ešte aj BS. Ako Boží služobník. A zhodou okolností, náhody neexistujú, ale zhodou okolností na našich autách, ktoré kupuje teda môj pán manžel, ktoré sme za tie roky prestriedali, tak sa vyskytujú rovnaké číselné kombinácie. Zrkadlové obrazy. Respektíve 144 bola nie špezetka, ale pod značkou tam bolo nejaké číslo, bolo tam 144. A raz kúpil manžel auto, doviedol od kamaráta, nejak zamenil, ja som ani nevedel, iba prišiel s autom, teda povedal mi o tom, ale špezetku som nepoznala a už to bolo teraz, keď z okresu do okresu, že už sa nemenia špezetky. A prišiel, že BL, Božia láska, to sa tak pekne, že BL 156. No. A vlastne tá učiteľka má 651, tak. A takže vravím, že náhody neexistujú. Vrtalo mi to veľmi v hlave, že čo mi tým chce Pán povedať. No a brala som to tak, že 6, to mi bolo ukázané, že zjednotenie s Pánom. Jednotka, že je ako číslo jednoty, tak som si to ja odôvodňovala. Jednotka, že to je vlastne jednota. 6, že rok 2026, že budem s Pánom. No ale čo bola tá 5? Tá mi vrtala veľmi v hlave. No a keďže teda aj tá moja pani učiteľka mala tieto špezetky, tieto čísla zrkadlovo, tak si vravím, že dobre, no tak ten kvázi konflikt, alebo proste tá situácia, ktorá medzi nami je, ešte nie je doriešená, že sa to dorieši v roku 2025. A preto aj som bola pevne presvedčená o tom, že do konca roka sa veci udejú. Viditeľne. No a dodám ešte to, že môj malíčký synček sa narodil v čase 16-15. A to už mi bolo jasné, že Pán, keď mi toto celé vlastne
doplo v súvislosti, tak už som vedela, že Pán mi chce niečo povedať. Takže preto som tú 5 brala ako také rok 2025, že sa veci začnú diať, a 2026, že sme s Pánom. No, lenže teda prišiel koniec roka 2025 a udalosti, ako som predpokladala, sa neudiali. A tak mi to veľmi vrtalo v hlave, od začiatku roka teda. A prosila som Pána o porozumenie. Že čo mi tým chce povedať. Že dobre, že tak keď som sa v 5 zmýlila, že som to tak veľmi tlačila, a dal mi odpoveď náš Pán v podobe po pár nejakých dňoch, ako som sa na to vlastne zameriavala, tú svoju pozornosť, tak mi poslal jedno video. To video teda bolo po anglicky, nejaké také 9-minútové, kde ale vysvetlil Vladík presne túto symboliku. A pochopila som to na základe toho videa, čo mi tým chce Pán povedať. Prečo 5, 6, 1, respektíve 1, 5, 6, respektíve kombinácie týchto čísel. A potvrdilo sa mi, že teda rok 2026, že sa nemýlim, budeme s Pánom, ak Pán dá, teda, že nás povolá vo vytržení k sebe. A čo symbolizujú teda tieto čísla? Tak je to vlastne číselné vyjadrenie Božieho mena, štvorpísmenového, nebudeme ho čítať, a v hebrejčine znamená 26. Čiže táto hodnota sa vypočíta s čítaním číselných hodnôt 4 hebrejských písmen, ktoré tvoria Božie meno. Čiže Jod je 10, He je 5, Vav 6, He je zase 5. Čiže dokopy nám to robí súčet 26. Takže to je Božie meno, ale potom vieme, že Boh sa nám predstavil aj ako pod pojmom som, ktorý som. Čiže bol, som, budem, čiže existujem, existovanie, bytie. Hej? No a to je v hebrejčine základ slova hayach. A tam opäť máme, je stvorené vlastne zase z písmen hebrejských he, čiže to je číslo 5 predstavuje, Jod to je 10, he je zase 5. Čiže dokopy nám to tvorí súčet 20. Čiže dá sa povedať Božie meno, tak ako sa nám Pán predstavil v Biblii, v Starom zákone, pod 2 svojimi menami, môžeme tak povedať. Čiže má jedno meno, ale 2 spôsobmi ho predstavil. Tak keď dáme dokopy súčet týchto čísel, tak nám vyjde 20 a 26. A je tvorené 5, 6, 1. Respektíve 10 ako 0. Takže vidíte, ako tá Božia milosť je neskutočná, ako s nami komunikuje. Ale ruka v ruke s tou Božou milosťou, vďačnosťou našou je aj pokora. A prejdeme k ďalším číslam. Čiže Žalm 54, opäť 3. verš. Pomôž mi, Bože, svojím menom a svojou mocou právo prislúž mi. Čiže vidíte, opäť. Pomôž mi, Bože, svojím menom a svojou mocou právo prislúž mi. Čiže Božie meno nám charakterizuje rok 2026, predstavuje. Mýlim sa? Vidíte? Samé čísla nám to ukazujú, sám Pán nám to ukazuje. Čiže právo prislúž mi. 6. Aj hľa, Boh mi je pomocníkom, Pán je s tými, ktorí podopierajú môj život. 9. Lebo ma vytrhlo zo všetkého súženia a oko sa mi kochá v mojich nepriateľoch. No opäť Izaiáš 26, 20, to už som spomínala v predošlých videách, ale zopakujeme. Čiže Izaiáš 26, 20. Choď, ľud môj, vstúp do svojich izieb a zavri svoje dvere za sebou. Schovaj sa na malú chvíľu, dokiaľ neprejde hnev. No tu vidíme, že to vlastne predstavuje, tieto číselná kombinácia predstavuje Božie meno. Opäť, keď sa vrátime teda k
kráľovnej Ester, kniha Ester, tak opäť prečítam 3. verš. V 3. roku svojho kráľovania usporiadal hostinu pre všetky svoje kniežatá a svojich služobníkov, pričom pred ním boli perskí a médski vodcovia, šlachtici a krajinskí miestodržitelia. 7. kapitola Ester. 3. verš. Kráľovna Ester odpovedala: Ak som získala priazeň v tvojich očiach, kráľu, a ak je to kráľovi vhodné, nech mi je na moje želanie darovaný môj život a na moju žiadosť môj národ. Ak je nám kniha Ester príkladom kráľovnej a vytrhnutia, tak vidíme tu v tom 3. verši: Nech je mi na moje želanie darovaný môj život a na moju žiadosť môj národ, ak je to kráľovi vhodné. Ak som získala priazeň v tvojich očiach, kráľu, a ak je to kráľovi vhodné. K čomu nás to vedie? K pokore. 6. verš. Ester povedala: Tým protivníkom a nepriateľom je tento zlomyselný Háman. A Háman zostal celý ohromený pred kráľom a pred kráľovnou. 9. verš. Vtedy povedal Charbóna, jeden z eunuchov, pred kráľom: Tu je šibenica, ktorú prichystal Háman pre Mordochaja, ktorý prehovoril v kráľov prospech. Stojí v Hamanovom dome, vysoká 50 lakťov. Kráľ povedal: Obeste ho na ňu. A tak obesili Hámana na šibicu, ktorú prichystal Mordochajovi. A kráľov hnev sa utíšil. Tak k tomu by som chcela povedať toľko, že myslím, že na základe týchto veršov, týchto žalmov doteraz, čo som čítala, tú postupnosť 3, 6, 9, k trojke sa ešte vyjadrím. Šestka symbolizuje rok 2026, kedy príde Pán po svoju nevestu a vieme, že žena bude 3,5 roka uschovaná a po 3,5 roka sa Pán vráti. Čiže 3,5 roka bude trvať hnev Pánov. Rok 2029 je rokom návratu nášho Pána. Nevieme rok, teda vieme rok, nevieme deň, nevieme hodinu. Aby ma niekto nechytal za slovíčka. Nevieme deň, nevieme hodinu. Rok nám ukazuje Pán skrze svoje slovo. A ak ma niekto chce označiť za falošného proroka, prosím. Ja sa zodpovedám Pánovi. Prečo predpokladám, alebo teda hovorím o tom, som presvedčená o tom, poviem tak, že momentálne žijeme už uprostred súženia, že 7 Jakobových rokov prebieha, je z dôvodu, že Pán mi pred nejakým časom ukázal nepriateľa. A najprv to bolo len pocitovo a potom aj došlo k nejakému verejnému prejavu, kde ten nepriateľ sa sám predstavil, ak to môžem tak povedať. A je dosť pravdepodobné, alebo teda možné, že nebudete so mnou všetci súhlasiť. Ja vám hovorím, čo vnímam, ako to ja vnímam z môjho pohľadu. A tých súvislostí, ktoré sú. V roku 2023 je to rok, kedy kedy došlo k útoku Hamasu na Izrael. Rok 2023 bol ale zároveň rokom, kedy Donald Trump dostal židovskej nadácie, poviem, proste nebudem ju menovať, jednoducho nejakej židovskej nadácie, ocenenie Jeruzalemská koruna. Tú fotku vám dám, môžete si ju pozrieť.
Zároveň Donald Trump v roku 2024, vo februári 2024, dostal ocenenie, a to si prečítame, dostal ocenenie za to, že uzavrel abrahamské dohody, tak dostal taktiež od Židov ocenenie. A teraz vám to preložím. Dostal menoru. Táto menora, ktorá predstavuje večné svetlo sveta, je odovzdaná prezidentovi Donaldovi Trumpovi na počesť a oslavu toho, čo nikto iný nikdy neurobil. A to uzavrieť mier medzi Izraelom, Spojenými arabskými emirátmi, Bahrajnom, Marokom a štátmi v mimoriadnych Abrahamových dohodách. Písmo hovorí, Númery 25:12. Preto povedz, hľa, dáva mu svoju zmluvu pokoja. Zároveň píšu Izaiášovi 9:1, tam tuším majú prekleba, lebo zle mi to prečítalo. Sa nám narodil syn, bol nám daný a autorita bude spočívať na jeho pleciach. Ten, ktorý je duchom, poradcom, mocným Bohom. Otec mu dá meno knieža pokoja. Izraelské dedičstvo s hlbokou vďačnosťou odovzdáva toto ocenenie zmluva pokoja prezidentovi Donaldovi Trumpovi. Pondelok 26. februára 2024 v Mar-a-Lago, čo je Trumpova rezidencia, čo vieme v Amerike. A k tejto rezidencii môžeme ešte povedať to, že pred voľbami, americkými voľbami, kedy Trump kandidoval za prezidenta, kedy to bolo tiež inak veľmi zaujímavé, keď si spätne sa rozpomeniete, že bol tam kandidát, bývalý americký prezident, ktorý potom ho nejak tak zázračne stiahli, hej, kvôli senilite, povieme tak. No a bola nastavená akože počas kampane Kamala Harris ako oponent voči Trumpovi. No čo bolo zaujímavé, tak vo volebnej noci, alebo teda na ten druhý deň, keď boli výsledky už v podstate jasné, tak sa aj demokrati stretli s republikánmi, s Donaldom Trumpom a vysmiatí všetci, úplne šťastní, podávali mu tam ruku, proste ako vyhral ich človek, inými slovami. Čiže vieme, že keď máme mincu, má dve strany, ale vždy je to iba tá istá minca. Čiže ťah temných síl satana tu napôsobil, podľa môjho názoru, že jednoducho oni vedeli, komu odovzdávajú tú moc. No a ako tomu som ešte chcela teda povedať, tak k tej rezidencii, tak pred týmito voľbami kópia archizmluvy bola dovezená do Ameriky, do rezidencii Trumpovej, do tohto Mar-a-Lago, kde ju mal. Či ju tam má stále, nevieme, ale sú z toho fotky, že pred voľbami tesne, alebo teda v čase pred voľbami bola archa zmluvy u Donalda Trumpa v jeho súkromnej rezidencii. Predpokladáme, že kópia, ale kto vie, kópia archy zmluvy. V dnešnej dobe nemôžete veriť tomu, či skutočná archa zmluvy, ktorá sa má nachádzať pod hradbami v Jeruzaleme, ako bola Cedekiašova jaskyňa, bola tam objavená v útrobách v podzemí. Tak či ju už Židia vytiahli, alebo či je tam stále, to neviem. Ale teda vieme povedať, že archa zmluvy sa nachádza pod jeruzalemskými hradbami. A teda určitá archa zmluvy bola v rezidencii Donalda Trumpa. Čo nám dáva zase ďalšie indície na to, že je to, a teda aj tie ocenenie, tak Židia si ho ustanovili za svojho Mesiáša. A keď nájdu Židia Mesiáša, tak čo? Plynie posledný týždeň. Ja to tak aspoň teda vnímam. No a keďže to bol rok 2023, máme rok 2026, to máme 3 roky, 3,5 roka. Nejdem presne počítať mesiace, či to sedí, či nie, ale logika mi to tak vraví, že to tak vychádza.
A preto rok 2029 je rokom, kedy zasadnú súdy a ako vidíme aj podľa žalmov, podľa prorokov, jednoducho číslovanie tých veršov je také, že devina je rok, keď Pán príde a bude súdiť. A dáva to aj zjavenie Jána, keďže 2026 je vytrhnutie a máme 3,5 roka, kedy žena sa vráti. Ako k Trumpovi, ja sa moc nechcem vyjadrovať, lebo podľa mňa to na čo? My sa máme sústrediť na nášho pána, ale sú ľudia, ktorí považovali predošlý rok Donalda Trumpa úplne za spasiteľa z malý mes. A stále aj sú ľudia, ktorí do neho vkladajú veľké nádeje a poviem tak, že hlavne ľudia z toho ezoterického, z tej sféry takej, hej, čiže oni vnímajú presne, že globalisti a tak ďalej, to je satanské, čiže to nie je dobré. No a Donald Trump je to svetlo, ktoré to všetko akože zničí, hej. A nastolí tu ten mier, to, čo oni proste chcú, čiže my vieme podľa Biblie, že je to práve teda šelma, antikrist, ktorý to nastolí. Ale inak, ako si to oni predstavujú. Čiže je to ten veľký zvod. Ku tomu ešte teda, keď poviem k Donaldovi Trumpovi, tak to predstavenie toho nepriateľa, mi prišla taká myšlienka, že nepriateľ sa nám predstavil, bolo presne v čase, keď zomrel Charlie Kirk. Ak ste teda už o ňom počuli, raz som ho aj spomínala. Čiže taký ten novodobý mučeník americký, ktorý bol inak veľký podporovateľ Donalda Trumpa, takže v mojich očiach je to... No nejdem sa k nemu vyjadrovať, ale na jeho pohrebe bol tam veľký ten ceremoniál, bola to show Trumpova, doslova republikánska, mal tam reč a jeho manželka, toho Charlieho, tej neverím ani nos medzi očami. Na rovinu to hovorím. A potom tam boli spolu na pódiu, tá jeho manželka, aj s Trumpom. No a Trump jej niečo pošepkal, že má dať akože odkaz do neba. A tá žena má veľký kríž, ako reťazku, pod tým ešte niečo, čo má väčšine zahalené, čo jej nevidno, takže máva 2 prívesky. No ale teda ten odkaz Charliemu do neba bol taký, že nie je srdiečko, ale ako jej to Trump pošuškal, tak v tom momente, čiže jej dal príkaz, mne to tak proste prišlo na základe toho videa, že jej dal príkaz, čo má urobiť. A ona akože smerom do neba dala satánsky symboliku satana. Hej, zdvihla v podstate, čo to je maliček a prst. Hej, čiže rohy. Potom niektorí ľudia to začali obhajovať, že to je posunková reč. No, nie je to posunková reč. Podľa môjho názoru. A vtedy pri tomto videu mi veľmi, veľmi teda zhora išlo, že nepriateľ sa nám predstavil. A čo sa stalo teraz, minulý týždeň, Donald Trump na Svetovom ekonomickom fóre podpísal s prvými účastníkmi Radu mieru. O nej ste už istotne počuli, takže nejdem to nejak vo veľkom rozoberať, viete, o čo sa jedná. Čiže je to nejaký vlastne medzinárodná nová organizácia, kvázi oponent k OSN. Trump sa vyjadril, viete, pri všetkých vojnách, ktoré som vyriešil, mi OSN nepomohla ani pri jednej. Ja som počúvala, nedopočúvala som to celé, lebo sa to nedalo počúvať, jeho reč na tom Svetovom ekonomickom fóre, čo malo 1,5 hodiny takmer, ale zachytila som na Facebooku ten prekladateľ, ktorý to naživo tlmočil na TA3, tak už neviem jeho meno, už sa neviem dostať k tomu príspevku naspäť, ale napísal taký koment, príspevok na Facebook, že veľa to už tlmočil, dlhé roky to robí, rôznych politikov, ale takú reč v histórii ešte nezažil, že sa to nedalo ani proste prekladať. Hej, že tak ťažko sa mu to prekladalo to, čo on rozprával.
aký on je úžasný, ako on všetko rieši a ostatní sú s prepáčením blbci, hej, debili. Takže tam už tam máme tie znaky tej povýšeneckosti, že sa začína rúhať. A poviem vám tak, že ja osobne si myslím, že už sme v tej fáze, že Satan aj so svojimi anielmi sú prítomní tu na nebi, že už tu na zemi, že už došlo vlastne ku tomu. Ale je to len môj taký osobný názor. A vytrhnutie je relatívne blízko. V závislosti, či očakávate dni alebo týždne. Je to blízko, je to pred nami, ale musíte sa pripraviť aj na ešte do tej doby na veľký nápor, podľa môjho názoru. Veľký nápor psychickej odolnosti, tlakov, možno nejaké fyzické problémy, zdravotné. Jednoducho tá temnota je tu a my teraz proti nej musíme bojovať. Chceme bojovať a vyhráme. Len treba najlepším bojom proti temnote je pokora a slovo Božie. Nelietať ešte v oblakoch, ale my tu máme úlohu. My svojou prítomnosťou, tí, ktorí máme v sebe Ducha Svätého, ja pevne verím, že každý, kto ma počúva, tak má v sebe Ducha Svätého a bude si uvedomovať túto situáciu, v ktorej sme a nebudeme ešte rozmýšľať nad lietaním, ale uvedomujeme si situáciu, že sme tu, aby sme slúžili druhým, aby sme im pomáhali v boji proti temnote slovom. A najlepšia zbraň je slovo Božie a je to pokora a činenie pokánia. Žiadna pýcha, ale pokánie. A ja som veľmi vďačná Bohu za to, že na internete, na sociálnych sieťach, na YouTube som vám mi ukázal človeka, ktorý teda povedal o sebe, priznal, že bol v Božej prítomnosti, že sa tým pochválil, za čo som mu vďačná. A ja som to asi nespomínala, lebo to sú veci, o ktorých to sú proste intimné záležitosti medzi nami a Pánom, medzi mnou a Najvyšším, ale áno, mala som aj ja túto podobnú záležitosť. Bola som v Božej prítomnosti, nevidela som ho, ale bola som v trónnej sieni, v chráme nášho Pána. Pred jeho trónom moje koleno už klačalo a videla som iba obrovské svetlo. A keď sa vrátite do tela, duch keď sa vrátil, alebo duša, duch keď sa vrátil do tela, tak to je neopísateľná bázeň. Ja som pochopila slovo bázeň. Nebola to láska, v takom zmysle, ako by ste si možno predstavovali, ale bola to bázeň a preto viem, že to bola bázeň pred našim Otcom. A predtým, ako ku tomu došlo, bolo to pred rokmi, tak predchádzali ku tomu určité zjavenia anielské, podobne ako nejdem o tom rozprávať, ale tým chcem povedať, že som vďačná Pánu za to, že na internete vnímam ľudí, ktorí mali podobnú skúsenosť a vnímajú veci rovnako ako ja. To znamená, že vedú ľudí k pokore, vedú ľudí k pýche. Nevedú ľudí k pýche, ale vedú ľudí k pokore. Nie sú v oblakoch, ale sú ešte na zemi. Pretože si uvedomujú tú zodpovednosť voči nášmu Pánu. A
A ja týmto nechcem nikoho posudzovať. Nie. Len chcem pripomenúť podobenstvo o 10 panách, kedy vieme, že sú pochabé a sú rozumné. A všetky očakávali, čiže máme dve skupiny, a všetky očakávali Pána, mali svetla, mali lampáše, ale nemali olej. Tie pochabé. Tak ja vás všetkých chcem vyzvať ku tomu, ktorý ma počúvate. Naberte si oleja, Ducha Svätého. Naberte si dopredu. Pripravte sa s Duchom Svätým. Pretože tie pochabé očakávajú ženícha. Tešia sa zo ženícha. Taktiež ako aj tie rozumné. To, že tie rozumné nerozprávajú o tom v takej obrovskej miere, neznamená, že sa v duchu netešia. Ale zároveň tá príprava, to tešenie sa z príchodu nášho Pána predstavuje aj zodpovednosť, uvedomenie si zodpovednosti voči iným ľuďom. Takto ja vnímam tú rozumnosť a vedenie Ducha Svätého. A je mi to potvrdzované tými ľuďmi, ktorí mali rovnakú skúsenosť ako ja, že stáli v Božej prítomnosti alebo klačali, teda v mojom prípade. A ešte raz vravím, ja nikoho neposudzujem, neodsudzujem, ja len ukazujem na príklad, ktorý hovoril Pán v podobenstve o 10 panách. V láske vás napomínam, ešte raz to hovorím, v láske napomínam. Čínte pokánie, šírte pokánie, nelietajte ešte v oblakoch. Ešte sme tu. Kratučký čas. Je to veľmi blízko, ale ešte sme tu. Vytrvajte v rovnakých skutkoch. V pokáni. V hlásaní Božieho slova. Všeobecného. Teda komplexného. Nezameriavajte sa len na vytrženie. To je moja rada, ktorú mám od Pána. No a už sa mi k tomu Trumpovi ani nechce. Ale teda jednoducho pozrite si tú radu mieru. Ide tam o to, že má tam mať neobmedzenú, dá sa povedať takmer neobmedzenú moc v orgány, ktoré zvolil, tie výkonné výbory, tak to sú všetko jeho blízki ľudia. A dokonca Trump má aj právomoc za seba zvoliť nástupcu. Čiže pokiaľ aj Trump není priamo antikrist, tak každopádne mu vytvára tú pozíciu, ale ja si myslím, že je to on, respektíve proste niekto je mu veľmi blízky, takže to je za jedno. Rada mieru, už keď si to naštudujete, budete vedieť, ktoré krajiny sú zúčastné, ktoré nie. Ale zaujímavé je teda, že ten výkonný výbor má 7 členov. Hej. Čiže zase zjavenie Jána 13.6. A aj otvorila tlamu, aby sa rúhala Bohu, aby sa rúhala jeho menu a jeho stanu, aj tým, ktorí majú v nebi svoje stany. Čiže vidíme zase v 6 už majú v nebi svoje stany. Izaiáš 26 opäť. Otvorte brány, nech vôjde spravodlivý ľud, ktorý zachováva vernosť. 3. verš. Toho, kto je pevnej mysle, zachovávaš v dokonalom pokoji, lebo v teba dúfa. 6. Čiže zrazil ho do prachu, hej, čo bolo vyvýšené mesto, noha ho pošliape, nohy biedných a kroky núdznych. 9. Z tej duše túžim po tebe za noci, aj dých môj vo mne túžobne ťa hľadá. Keď tvoje súdy dopadnú na zem, obyvatelia sveta učia sa spravodlivosti. Čiže zase tu máme 6, 9, 3, 6, 9. Žalm 18. Vrúcne ťa milujem, ó Hospodine, moja sila.
Hospodin je moja skala, hrad môj a môj vysloboditeľ. Môj Boh je moje bralo, v neho dúfam. Môj štít, roh mojej spásy, moja pevnosť. 5. Obklúčili ma putá smrti a prúdy záhuby ma predesili. 6. Ovinuli ma putá podsvetia, osídla smrti zastihli ma. V úzkosti svojej som volal na Hospodina, kričal som na svojho Boha. Zo svojho chrámu počuj hlas môj a môj krik pred ním prenikol mu k ušiam. Tu pohla sa a zatriasla zem a zachveli sa. Pohli vrchov základy, lebo vzplanul hnevom. Dým sa mu valil z nozdier, žieravý oheň z jeho úst, žeravé uhlíky blčali z neho. Naklonil nebesa, zostúpil a mrákavu mal pod nohami. Niesol sa na cherubovi a letel, vznášal sa na krídlach vetra. Z výsosti siahol, uchopil ma a vytiahol z veľkých vôd. To je 17, 20. Vyviedol ma na voľnosť, vytrhol ma, bo si ma obľúbil. Čiže tá 20. Pôjdeme do prvej knihy, do Genesis 6. Keď však Hospodin videl, že skazenosť ľudí na zemi bola veľká a že všetko zmýšľanie ich srdca bolo ustavične zlé, čiže 6.6, Hospodin oľutoval, že učinil človeka na zemi a zabolelo ho srdce. 9. verš. Noach bol muž spravodlivý a bezúhonný medzi svojimi vrstovníkmi, čiže toto je Noachov rodochmeň. A Noach chodieval s Bohom. Devine. V 7. kapitole Genesis 6. verš. Noach mal 600 rokov, keď prišla na zem potopa. Po 7 dňoch prišli vody potopy na zem. V 6. roku Noachovho života 17. dňa 2. mesiaca ešte toho dňa prepukli všetky žriedla veľkej prahlbiny, otvorili sa okná nebies a liali sa dážď na zem 40 dní a 40 nocí. Toho istého dňa vstúpil do korábu Noach. 16. Na to Hospodin zavrel za ním dvere. 17. Keď potopa trvala na zemi 40 dní, rozmnožili sa vody, zdvihli koráb, takže sa nadniesol od zeme. Čiže vidíme, že koráb bol zdvihnutý od zeme, že sa nadniesol od zeme, až keď 40 dní pršalo a keď jednoducho tu tie vody boli. A ja osobne si myslím, že prídu tie udalosti, ktoré zachvátia tento svet a vtedy dôjde aj k vytrhnutiu. Ja budem rada, keď to tak nebude, že sa budem mýliť. A veľmi rada sa budem mýliť. Ale jednoducho, podľa toho, čo vnímam z písma, zo slova Božieho, tak mne sa to jednoducho takto ukazuje, že tá 6. kapitola zjavenia Jána bude prebiehať, minimálne teda dôjde k nej. Hej. K priebehu. Pretože som našla takú zaujímavosť, že tá 6. kapitola, 12. verš, máme, keď si to nájdem, že máme tam písané o tom, že a keď otvoril 6. pečať, videl som, nastalo veľké zemetrasenie, slnko ščernelo ako srstená vrecovina a mesiac bol celý ako krv. Čiže to máme 6.12. Ale keď pôjdeme do 12. kapitoly a 6. verša,
Žena utiekla na púšť, kde jej Boh pripravil miesto, aby ju tam živili 1260 dní. Čiže vidíme, máme 6.12 a potom 12.6. Čiže môže sa stať, priznávam, že môže byť, že 8., 9., 10. kapitola nemusí byť naplnená do vytrženia, ale neviem. Neviem vám to s istotou povedať, pretože vidíme tu určitú následnosť, otváranie pečatí, máme 5., 6., 7. a tak ďalej, až potom ide trúbenie, máme trúbenie 1., 2., 3. a vieme, že až pri trúbení 7. anjela dochádza k vytrženiu a to je vlastne tá 12. kapitola. Lenže na druhej strane vieme, že je to trúbenie v nebi. A my nevieme, kedy k tým trúbeniam dochádza a kedy sa prejavujú na zemi. Hej? Čiže sú tajomstvá Božie, o ktorých jednoducho nevieme, ako prebiehajú, ale môže nastať situácia aj jedna, aj druhá. Čiže môže byť situácia, že bude vytrženie a nebudeme o tom vedieť, ale ja sa prikladám k názoru, že minimálne teda táto 6. kapitola 12. verš bude naplnená a súčasne vtedy dôjde k vytrženiu. To je moja teda momentálna alternatíva, moje vnímanie slova Božieho. Ale môže sa stať, že jednoducho bude naplnená celá až do tej 12. kapitoly, celé slovo Božie. A tak. Takže takto to ja vnímam. A vnímam to aj preto, lebo keď máme to podobenstvo o tých 12 panách, tak bolo tam, že ženích prichádza. A vtedy sa tie panny prebrali, zobudili a my vidíme, že ženích prichádza, lenže vieme, že to má byť s nejakým tým hlukom, že všetci mu idú v ústrety oproti. A to by mi aj tak jednoducho pasovalo, že keď tu začne byť chaos na tejto zemi, že dôjde k tej 6. kapitole, 12. verši a bude tá tieseň, čiže to prebudenie, tak vtedy dôjde k tomu vytrženiu. Ale to sú špekulácie. A nechcem moc špekulovať, ja vám hovorím, čo vnímam, ako momentálne vnímam. Môže sa stať, že o pár dní budú veci úplne inak, že sa proste niečo udeje, alebo mne Pán ukáže proste nasmerovanie. Lebo vidíte, je to proste proces. Ako s tými číslami, hej, 5, 6, 1. Domnievala som sa, že rozumiem tomu odkazu, čo mi dal Pán. Mýlila som sa z časti a potom prišlo to úplné pochopenie. Čiže my rozumieme veciam, chápeme len podľa toho, do akej miery nám to dáva Pán. My nemôžeme rozumieť úplne celému Božiemu plánu a nerozumiem mu ani ja a ani to by bola veľká trúfalosť si myslieť, že tomu naplno rozumiem. Takže čo týmto chcem povedať? Čiňme pokánie. Pripravujme sa, tie šaty svadobné si obelujme a poviem vám ku tomu tak, že pokiaľ si niekto myslí, že svadobné šaty v deň svadby sa nemôžu zašpiniť, tak vám poviem reálnu svoju skúsenosť z vlastnej svadby. My sme mali svadbu 22. apríla daného roka a pršalo. To počasie bolo strašné a keď sme išli na fotenie, tak najprv sme sa fotili, potom sme išli na sobáš a mala som so sebou samozrejme kamarátky, družičky, ktoré mi pomáhali so šatami, aby som si ich nezašpinila. Myslíte si, že tie šaty boli čisté? No, neboli úplne čisté. Bez ohľadu na to, ako veľmi sme sa snažili, aby zostali nádherné, krásne, tak zo spodu
proste ako, lebo nevesta má dlhé svadobné šaty, ktoré zakrývajú nohy. To viete. A vtedy, keď chodíte po tej zemi, tak si ich jednoducho zašpiníte. Bez ohľadu na to, ako veľmi sa snažíte. Čiže preto je neskutočne dôležité, aby sme si my držali, orezávali tie srdcia, aby sme sa držali pri zemi a nelietali ešte v oblakoch, pretože ešte stále chodíme po tejto zemi a ešte stále sa môžeme zašpiniť. A nie sú to len tak smietky, že jete polievku svadobnú. To už je svadba. Čiže nevesta ešte kým chodí po zemi, stále si môže tie svadobné šaty zašpiniť. V tom podobenstve o 10 panách čítame Matúš 25. A vyšli naproti ženíchovi 2, 5 z nich bolo pochabých a 5 rozumných. 3. Tie pochabé si totiž vzali lampy, ale nevzali si olej. 6. O polnoci nastal krik, aj hľa, ženích, vidíte mu naproti. Vtedy prebudili sa všetky pany a pripravovali si lampy. Keď pôjdeme do prvý list apoštola Pavla Tesalonickým, tak 3. Tretí verš. Keď si budú povrávať, je pokoj a bezpečnosť, vtedy ich z nenazdania prikvačí záhuba ako pôrodné bolesti tehotnú ženu a neutečú. 6. Nespíme teda ako ostatní, ale bdíme a buďme triezvi. 9. Lebo náš Boh neučil na hnev, ale aby sme dosiahli spasenie v našom Pánovi Ježišovi Kristovi. Hej. Čiže tam vidíme zase tú devinu, to kráľovstvo. A na záver by som sa chcela vyjadriť k tej trojke. Hej. Čiže poďme, druhý list apoštola Pavla Korinským, 12. kapitola. Vidíte, zase je tam tá 12, čo je aj v zjavení Jána tá 12. Poznám človeka v Kristovi, ktorý pred 14 rokmi, či to bolo v tele, neviem, či mimo tela, neviem, Boh vie, uchvatený bol až do 3. neba. 3. A poznám toho istého človeka, či to bolo v tele, či mimo tela, neviem, Boh vie, že uchvatený bol do raja a počul nevysloviteľné reči, ktoré človek nesmie ani vysloviť. Čiže apoštol Pavol bol aj pred Pánom v 3. nebi, ale bol aj v raji. A je to rozdiel. Čiže nevesta pôjde do raja najprv pri vytržení. No, potom veľmi zaujímavá je aj kniha Jobova. Viete, ako Job, ako príklad spravodlivého. Tak v časti 41. kapitole, keď je reč Hospodinová reč Božia o Leviatanovi, tak všimnite si 3. verš, ktorý podľa môjho názoru je tam úplne ako keby vytrhnutý z kontextu, ale Pán vie, prečo ho tam dal. Čiže 41.3 Job. Kto mi vyšiel v ústretí, aby som mu dal odplatu? Všetko pod nebom je moje. Čiže to bol Job 41.3 a keď pôjdeme do zjavenia Jána 14.3, čiže zase 41.14 obratené, spievajú novú pieseň pred trónom, pred 4 bytostiami a pred staršími. Ale nikto sa nemohol naučiť tú pieseň, iba tých 144 000 vykúpených zo zeme. A teraz, 2. kniha kráľov, 2. kapitola, keď bol Eliáš vzatý do neba. 3. verš. Vtedy vyšli prorockí učeníci, ktorí boli v Bételi, k Elízeovi a opýtali sa ho. Vieš, že dnes vezme Hospodin tvojho pána ponad tvoju hlavu? Odpovedal, viem aj ja. Mlčte. Čiže vidíte, tie tretie verše jednoducho hovoria o vytržení. 6. verše hovoria o Pánovom príchode pre nevestu, o tom, že začnú súdy na zemi, hnev Boží. Tak? A 9. verše krížom krážom celou Bibliou hovoria o nastolení kráľovstva nebeského na zemi. Keď sa vrátim ešte k Eliášovi, tak pred pár mesiacmi som si to skutočne nevedela predstaviť, že niečo takéto poviem. Takže opäť vidíte, Pán nám otvára dáva ten kľúč Dávidov k tomu porozumeniu, otvára v podstate tie tajomstvá tej Biblie a to, čo sme si možno mysleli pred nejakým časom, tak zisťujeme, že nie je pravda.
Ale to je fajn, to je proste vedieť si priznať, že sa človek zmýlil, tak myslím, že to je dobré. A teraz poviem niečo, čo si budem protirečiť pred pár mesiacmi pri prvých videách. Ale Pán mi to jednoducho takto ukazuje. Eliáš, Elizeus, aj všetci prorockí učeníci Pánovi, Hospodinovi, vedeli, kedy bude Eliáš vzatý. Eliáš, Elizeus a všetci, ktorí mali dar, poviem, Ducha Svätého, vedenie od Pána, vedeli, kedy bude Eliáš vzatý. Takže to je možno aj taká nejaká skúška správnosti pre nás. Či nám Pán ukazuje nejaký čas? Ak áno, tak či máme tam rozlišovania tých duchov, že vieme posúdiť, či nejaký čas je ten správny alebo nie je. A na potvrdenie tohto slova, keď pôjdeme do Zjavenia Jána, 3. kapitoly, 3. verš. Pripomeň si, čo si prijal a počul a zachovávaj to i kajaj sa. Ak nebudeš bdieť, prídem ako zlodej a ani sa nedozvieš, v ktorú hodinu prídem na teba. 6. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkevným zborom. 9. Aj hľadám ti zo satanovej synagógy tých, čo hovoria o sebe, že sú Židia a nie sú, ale klamú. Prinútim ich, aby prišli, klaňali sa ti až k nohám a spoznali, že som si ťa zamiloval. Čiže vidíme 2029. To je už jednoducho zasadnutie na tróny. Čiže 3, vytrhnutie, 6, jednoducho návrat Pánov po nevestu a hnev a 9 súdy. Zjavenie Jána 19. Potom som počul akoby mohutný hlas veľkého zástupu v nebi, ktorý volal: Haleluja, spása, sláva i vláda nášmu Bohu, lebo pravé a spravodlivé sú jeho súdy. 3. A druhý raz volali: Haleluja, jej dým vystupuje na veky vekov. 6. Potom som počul akoby hlas veľkého zástupu, hukot mnohých vôd a rachot mohutných hromov. Haleluja, ujal sa kráľovstva Pán, náš Boh vševládny. 9. Povedal mi: napíš blahoslavení, ktorí sú povolaní na svadobný hod baránkov. A doložil: toto sú práve slova Božie. Zjavenie 21, 3. A počul som mohutný hlas od trónu. Aj hľa, stánok Boží s ľuďmi. Prebývať bude s nimi a oni budú jeho ľuďom a on, Boh, bude s nimi. 6. A doložil: stalo sa, ja som alfa i omega, počiatok i koniec. Ja dám vysmednutému zadarmo z prameňa vody života. Kto zvíťazí, zdedí toto. Bude mu Bohom a on mi bude synom. To je 7. A 9. Potom prišiel jeden zo 7 anielov, ktorí mali 7 čias naplnených 7 poslednými pliagami a hovoril mi toto: poď, ukážem ti nevestu, manželku baránkovú. A už som to raz hovorila, ale opäť si to myslím, môžem sa myliť, ale ja predpokladám, že svadba baránková bude až v roku 2029, keď Pán príde na túto zem, bude zničený zlo a keď sa zasadne na tróny. Ale áno, pri vytrhnutí bude určitá hostina, uvítacia. Vychádzam z toho podľa knihy Ester. Môžem sa mýliť, ale toto je môj jednoducho nejaký taký názor na to. No. A myslím si to preto, že budú toho účastní aj tí, ktorí si prejdú súžením. Tak sú v podstate účastní Nového Jeruzalema, 1000-ročného kráľovstva. To znamená, že aj oni majú podiel. A preto mne to jednoducho tak vychádza,
podľa slova Božieho, že aj oni budú účastní svadby baránka. To, že Pán si príde po svoju nevestu, neznamená, že hneď bude aj svadba, pretože podľa knihy Ester vieme, že nevesta sa musela ešte pripravovať. A až v 7. roku vlády, čiže od 3,5 roka po 3,5 roku, respektíve v podstate podľa tej knihy až po určitom čase došlo k svadbe. Že už bola síce nevesta na kráľovskom dvore, v kráľovskom paláci, ale k svadbe došlo až neskôr. Čiže aj toto je nejakým takým tým môjim zdôvodnením, prečo si osobne myslím, že k svadbe baránka dôjde úplne až na záver. Nie následkom vytrhnutia. A na záver by som vám chcela ako také povzbudenie jeden z najkrajších pre mňa osobne žalmov, to 33. žalm, vybrané verše. Plesajte v Hospodinovi, spravodlivý, úprimným pristane chválospev. Oslavujte Hospodina citarov, ospevujte ho 10-strunovou harfou. Spievajte mu novú pieseň, krásne rozozvučte struny s plesaním, lebo slovo Hospodinové je pravdivé a všetko jeho dielo je verné. Spravodlivosť a právo miluje, milosti Hospodinovej je plná zem. Naša duša očakáva na Hospodina, on je našou pomocou, on je našim štítom. Lebo z neho sa teší naše srdce, veď v jeho sväté meno dúfame. Buď tvoja milosť nad nami, ó Hospodine, ako my na teba očakávame. Buďte požehnaní.